Marky sa ma prvýkrát pozvala na Let's Dance, sadol som si do hľadiska a pozerám, že aha, Eliša. Áno, volá sa Eliška, ale v tomto veku som jej inak nepovedal ako Eliša. Sedeli sme spolu 9 rokov a do školky sme chodili 2 roky. A očividne si pred vystúpením dala viacej fazulovej polievky, než by mala, čo mi aj potom následne potvrdila. No a robiť takéto tanečné kúsky s pocitom ťažoby na bruchu si ani neviem predstaviť. Odchádzal by som minimálne ze škrkátkom, ale Eliška to zvládla na výbornú. Řekni něco, co mě pobaví. Dobře, zažuj už. No ale Elišku necháme zatiaľ tak, budeme jej fandiť a nás ešte počas večera čakalo zo pár prekvapení. Prvé ma osviežili komentáre na sociálnych sieťach, ako som si dovolil prísť v obleku, ktorý mi bol malý. Nie, ten oblek nemá zostužkové, kupoval som si ho deň predtým a v zrkadle sa mi zdal v pohode, ale keď som si pozrel video, no tak trošku mi bol menší, no čo. Ale bol som prekvapený, koľko ľudí do akej miery to rieši ako katastrofu sveta. Po príchode mi ukazuje žena, nech sa pozriem na stoličky vedľa nás, že aké sú tam menovky a mne to nič nehovorilo. A potom, že aha, naša obľúbená šovka Rúža pre nevestu. No a vedľa nás si sadla Rebeka a Kika. Rebeka je vlastne z Trnavy, takže sme v podstate chábri. A tým, čo vybrala z kabelky, ma presvedčila, že sa pripravuje na svoju influencerskú cestu. Počas celého večera mi chodili správy od známych, priateľov, fanúšikov, že ma vidia na kamere a že im mám zamávať. No a ja, natešený plebs, chlapec z dediny, som si zamával do kamery všetkým hejterom a fanúšikom, na čo mi do pár sekúnd prišla jedna pani vysvetliť, že kto mi to dovolil a že som to urobil posledný krát. Tak som si s pocitom prváka na základnej škole, ktorému vynadala triedna učiteľka, odsedel nasledujúce hodiny. Popravde Let's Dance som videl prvýkrát, bolo to dosť fajn, Eliška postúpila a užili sme si pekný večer s manželkou.